také reči, ja som teraz ten piatok, akorát som Mirkovi hovoril, že to sú kolegovia môj bývali, tak som si neodpustil aj nejaké poznámky, keď som videl menovky pánu Čurilu Ďurku ešte pri kancelárii, že čo to tam ešte asi nerobí. Tak sme sa do takých konfliktov trošku dostali, ale oni sami už sú dneska extrémne nervózni všetci. Už tam majú také reči, že ja neviem, či to ešte budem vyšetrovať, ja neviem, či tu ešte budem, či nebudem vôbec na Vianoc. Tak je zvolený predseda Národnej rady, nech tam klepie nejaký základný kameň. Ale nemôžete pustiť človeka, ktorý ukradol titul, na akademickom senáte rozprávať študentom, že čo je Dubček, ale oni sú... No to je Dubček, čo je Dubček, áno. Áno, a keď na čo aj tí študenti áno pozerajú, to je ten, čo to ukradol, ten titul, tak idem aj ja niekde ukradol. Dubčeka som bol na súťaži, to si pamätáš. My sme to dojebali s tými médiami. Musím, že ďalej, že... Jasné, že nekončíme. Kde? Ale teraz. Denník končím. Tak. Dobre. Určite, máte sa dovidieť. Vypadlo. Hello, mister. Hello, mister. Balím si domov. Dobre, robíš. Dobre, že je to teraz. Vyberáš, ne? A tak, teraz som si dal. Dal si? A to berem babám, vieš. Málo ľubia tieto koláče. Ale jasné. Ja si jednem raňajky s mliekom.